Očakávame Boží príchod pripravený a nie nepripravený. List Týtovi v 2. kapitole verš 11 nám hovorí: Veď sa zjavila Božia milosť na spásu všetkým ľuďom a vychováva nás, aby sme sa zriekli bezbožnosti a svetských žiadostivostí a žili v tomto veku triezvo, spravodlivo a nábožne. A tak očakávali blahoslavenú nádej a príchod slávy veľkého Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista, ktorý vydal za nás seba samého, aby nás vykúpil z každej neprávosti a očistil si vlastný ľud, horlivý v dobrých skutkoch. Toto hovor, tak povzbudzuj a usvedčuj so všetkou rozhodnosťou, nech nik tebou nepohrda. Toto súverše nám vlastne hovorí, že máme očakávať Boží príchod ako Boží ľud, ktorý bude pripravený, keď Pán Boh príde a ktorý nebude zaskočený. V tomto videu by som chcel hovoriť najmä, prečo je dôležité byť pripraveným a prečo s touto prípravou na Boží príchod je dôležité začať už dnes a nečakať na zajtrajšok, ktorý nie je slúbený. Pretože nikto z nás nemá druhý deň a ďalší deň do života slúbený. Jediný najdôležitejší moment, ktorý v živote máme, je tento prítomný. A tieto pokyny vlastne písal Pavol, aby učil už vlastne ľudí a cirkev na Kréte, ako majú oni očakávať Kristov príchod, čiže už vtedy, keby Pavol stanovoval také zásady nejaké toho kresťanského života. Tak poďme sa do toho teda pozrieť trošku ďalej. A začal by som takými 4 hlavnými časťami, ako máme očakávať Pána Boha v našom živote a taký ten základ, ktorý by mal mať každý kresťan v svojom živote, aby sa mohlo povedať, že je pripravený. Ako krok číslo 1, modlitba. Úplný základ, proste niečo, čo každý kresťan a veriaci by mal konať denne, ideálne ráno, večer, ale aj normálne sa rozprávať s Pánom Bohom skrze dňa. To bude hociaká komunikácia, rozhovor, kedy vlastne čakáme na niečo, komunikujeme s Bohom len tak cez deň. Takže modlitba. Modlitba a krok, alebo vlastne číslo 2, ktorý by som chcel povedať, sú spomenuté mimo tohto listu v tej Biblii, nie úplne priamo. Takže týmito dvoma by som začal najprv, čiže teda tá prvá modlitba, kedy sa aj vlastne v knihe Žalmov 145, verš 18 hovorí: Hospodin je blízko všetkým, čo ho vzývajú úprimne. To nám hovorí, že naša komunikácia s Bohom by mala byť úprimná, pokorná a poznať Pána Boha skrze modlitbu je Krok číslo 2, poznať Boha skrze písmo. Toto sa taktiež spomína mimo listu inde v Biblie, ale musel som tam zahrnúť, pretože je to taktiež úplný dôležitý základ. Biblia nám hovorí v 2. listu Timotejovi, kapitola 3, verš 16 až 17, celé písmo je Bohom vnúknuté a užitočné na učenie, na usvedčovanie, na nápravu a na výchovu v spravodlivosti, aby Boží človek bol dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. Tu nám vlastne Ježiš hovorí, že poznať písmo vlastne znamená poznať Pána Boha Ježiša samého takého, ako je. Čiže by sa dalo povedať, že kto nepozná písmo a to, k čomu nás Pán Boh vedie, ale čo nás naopak odráza, vlastne nepozná Boha. Čiže Pán Boh určite chce a mal by to byť základ. Každý kresťan a veriaci by si mal čítať Bibliu a denne sa snažiť poznávať Boha a najmä skrze to písmo. Krok číslo 3, ktorý je taktiež spomenutý v tomto súverši, ktoré som čítal na začiatku, by bolo zaprieť seba a kráčať v duchu. To znamená, že máme následovať a vážne uskutočňovať Božie slovo. Toto nadväzuje s druhým bodom, ktorý nám hovorí, čo vlastne znamená, že pokiaľ nepoznáme to Božie slovo, tak nevieme, čo máme robiť, nevieme, čo máme uskutočňovať. Preto tieto dva body sa spájajú, je to veľmi dôležité, zahrnul som ho tu, lebo musíme vážne zaprieť seba, zodvihnúť svoj kríž a následovať proste Boha. A ako by sme mohli následovať, keby sme nepoznali jeho učenia, a ako by sme mali vlastne zaprieť seba, keby sme skrze to písmo ani nevedeli, čo všetko máme zaprieť, hej. A máme vlastne odporovať tým žiadostiam toho našeho tela a zároveň máme naplňať a krmiť tie duchovné veci alebo toho vlastne ducha v tom našom samotnom tele. Čo vlastne znamená úprimne očakávať teda na zhrnutie Boží príchod. Modliť sa úprimne k Bohu, čítať a poslúchať Božie slovo, bojovať proti hriechu. To znamená, vieme, že nás nejaký hriech trápi, alebo že nejaký hriech máme proste väčšiu náklonnosť spáchať. To znamená, že neľutujem, iba nehovorím, že prepáč, Pane Bože, v modlitbe, že som to zase spravil, proste konám. Konám, viem, čo mám robiť, aby som zmenil svoj postup a svoj prístup k tomuto hriechu a snažím sa to vlastne zmeniť a zapracovať na tom. Snažím si obnoviť myseľ a konať pokánie, aby som vlastne naozaj ukázal, že sa snažím zlepšiť a prieť žiadosti svojho tela a krmiť toho ducha a kráčať v duchu, ako nás Pán Boh volá. Ďalšie by som povedal odpúšťať, milovať a hovoriť pravdu.
Odpúšťať, ako Pán Boh hovorí, ako budeme odpúšťať druhým, tak odpustí Pán Boh nám. Ak niekomu neodpustíme my, Pán Boh neodpustí nám. Musíme odpúšťať druhým a nech sa proti nám 7-krát za deň alebo 77-krát za deň niekto prehreší. Proste, keď k nám niekto príde a povie prepáč, je, ako by sa to nestalo. Proste musíme na to zabudnúť, odpustiť mu to. A tak ako Pán Boh je ochotný odpúšťať nám, preukazuje nám milosrdenstvo a lásku, milovať druhých. Pán Boh prišiel na to, aby slúžil a miloval druhých a ukázal nám, čo je to vlastne práva láska, čo to znamená vážne milovať svojich blížnych, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Budeme vlastne milovať a uskutočňovať tie potreby druhých, nielen seba našich, ale aj vlastne považovať potreby druhých a svojich blížnych za vyššie ako naše. A hovoriť pravdu, kráčať v duchu a hovoriť pravda, to ide ruka v ruke. Hovoriť pravdu musíme, keďže Pán Boh neznáša klamlivý jazyk a musíme hovoriť pravdu. Aká je pravda niekedy bolí, ale je to nevyhnutné. Máme žiť čisto, pokorne a poslušnosti voči Bohu. To znamená žiť čisto, nemáme sa nechať znečisťovať našeho ducha ani náš život žiadnym hriechom. Máme byť pokorní voči ostatným, nezmýšľať si, že sme lepší, alebo že proste si myslíme, že sme viac a poslúchať Boha. Poslúchať Boha, to znamená, súvisí to s tým súverším, ktoré som čítal na začiatku, proste žiť a tak, aby sme boli pripravení na Boží príchod. Poslúchať Božie prikázania tomu, čo nás Pán Boh volá a zároveň to, čomu nás odrádza. Lebo Pán Boh miluje a počúva modlitby tých, ktorí ho následujú, ktorí počúvajú a uskutočňujú jeho slovo. Pár veršov z listu Galatianom, napríklad kapitola 5, verš 16 nám hovorí: žite podľa ducha a nebudete spĺňať žiadosti tela. To znamená, že musíme aj z písma vedieť, čo to znamená žiť podľa ducha a aké sú to skutky ducha, na to, aby sme mohli zaprieť tie žiadosti tela, čiže tie naše hriešne, vrodené žiadosti. List Galatianom, kapitola 5, verš 22 až 23 nám taktiež hovorí, že ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť a sebaovládanie. Toto, čo som vymenoval a čo sme teraz čítali, sa dá povedať, že toto sú znaky kresťanského života a života. A sú to vlastne znaky, ktoré odráža sa na živote niekoho, kto verí v Boha. Čiže to znamená, že keď žijeme v duchu a podľa ducha, poslúchame Boha, tým pádom vlastne žijeme podľa toho, čo nás on volá, ale ak žijeme v hriechu a našim žiadostiam, neposlúchame ho, nečakáme ho pripravený a Pán Boh môže prísť kedykoľvek, vtedy, keď to my budeme najmenej čakať, tak ako to sa hovorí v písme, a druhý deň není slúbený. Moment, na ktorom najviac záleží, je dnešný moment. Preto sa musíme každý zamyslieť a uvedomiť sa nad tým, čo vlastne robíme, či poslúchame Boha, alebo poslúchame seba, či sú v našom živote nám Bohom naše žiadosti a emócie, alebo Boh a jeho písmo. A na záver by som chcel podotknúť, čo nerobiť. Čo nerobiť, čo sa týka ako nekráčať v tele, čo nemáme robiť, od čoho nás Pán Boh na druhú stranu odhovára a čo hovorí, aby sme sa vyhýbali. To sú taktiež dôležité veci, aby sme vedeli, ako ho máme čakať, čo máme robiť a zároveň taktiež veci, ktoré nemáme robiť. Takže začal by som definíciou, čo znamená kráčať v tele. Kráčať v tele znamená žiť podľa hriešnych túžob. To môže byť egoizmus, smilstvo, nenávisť, pýcha, opilstvo, klamstvo, hnev bez pokánia a podobne. Proste žijeme v tele, nezaujímajú nás nejaké veci ako pokánie, niekto môže proste žiť hriešný životný štýl, netrápi ho to, nezaujíma ho to, žije proste podľa svojich žiadostí, není pripravený. Keby prišiel Pán Boh, taký človek není pripravený a Pán Boh určite nájde v takom stave, akého by ho chcel nájsť. List Galatianom, kapitola 5, verš 19 až 21 nám hovorí: skutky tela sú zjavné. Smilstvo, nečistota, modlárstvo, nepriateľstva, hádky, žiarlivosť, hnevy, sváry, závisti, opilstva a im podobné. Tu nám doslova bolo vymenované, čo znamená žiť v tele, alebo čo sú také tie najväčšie, najzakarnejšie a najzávažnejšie jakoby hriechy, alebo tie veci, ktoré naše telo môže robiť na to, aby oporovalo vlastne tým vecám, ktoré sú nám povedané, aby sme žili v duchu. A list Rímanom, kapitola 8, verš 5 a 6 nám hovoria: lebo tí, čo žijú podľa tela, myslia na telesné veci, ale tí, čo žijú podľa ducha, na duchovné veci. Zmýšľanie tela je smrť, ale zmýšľanie ducha je život a pokoj. To znamená, že vlastne žiť v duchu znamená, že poslúchame Boha. Pán Boh nám všetky tieto prikázania a pravidlá, niekto by mohol až povedať, že obmedzenia nedáva preto, aby nám niečo zakazoval robiť.
on v podstate nám obmedzuje, čo do akej miery je dovolené a čo môžeme robiť, ale robí to z lásky. Robí to preto, lebo vie, že keď to budeme robiť až moc, napríklad opilstvo, pýcha, egoizmus, nič nám to neprinesie, len nám to zoberie. A Pán Boh nás od takýchto vecí práve chce ochrániť a preto nás tomu nabáda, aby sme vlastne všetko robili s mierou a od niektorých vecí, aby sme nie že robili s mierou, ale aby sme ich vôbec nerobili. To znamená, že je dôležité poznať to Božie písmo, lebo Pán Boh vie, čo je pre nás najlepšie a hovorí nám, že máme zmýšľať duchovne a nastaviť našu myseľ na tie veci, ktoré sú není pozemské, ale ktoré sú nebeské, čiže zmýšľať a kráčať v duchu. Takým príkladom, aký nám dal sám Ježiš, keď tu žil, aby sme nenaplňali a neskutočňovali skutky toho tela. To znamená, že tie veci, ktoré sme teraz čítali, ktoré sú vymenované, sú veci, ktorých sa máme zrieknúť, na ktorých máme pracovať a o ktorých sa máme odvrátiť. Na začiatok, ako som spomenul, tie kroky, ktoré som vymenoval, sú všetky kroky na to, aby nám pomohli a ktoré máme denne implementovať, aby sme rozvíjali náš vzťah s Pánom Bohom a čakali ho pripravení a nie nepripravení. Aby nás Pán Boh našol takých, akých sme. Tento cyklus samozrejme nie je jednoduchý, netrvá to chvíľu. Budovanie viery a vzťah s Pánom Bohom je celoživotný cyklus, trvá to proste celý náš život, budujeme náš vzťah s Pánom Bohom a preto je dôležité tieto kroky uskutočňovať denne, zapierať hriešne žiadosti a tužby nášho tela denne a kráčať v duchu a podľa Božieho písma taktiež denne, ako nás Pán Boh povoláva, tak ako sme povolaní, aby sme na tom neustále pracovali, zdokonalovali sa a zlepšovali sa. Na záver by som ešte chcel povedať, že samozrejme nikto z nás není, ani nie, ani nebude dokonalý. A práve preto Ježiš umrel pre naše hriechy na kríži, tým pádom nás od nich očistil a môžeme my vďaka nemu a jedine skrze neho mať väčší život. Tým, že my to príjmeme a náš život to bude následne odrážať, že sme to prijali. Preto pamätajme na to, že sme boli vykúpení za drahú cenu, že Ježiš pre nás umrel na kríži a že sami by sme sa nikdy do neba nedostali. A jediný, perfektný, bez hriechu, musel trpeť za všetkých neperfektných, za všetkých, ktorí si to zaslúžili, tak tí neumreli na kríži, ale Ježiš, ktorý si to jediný na svete nezaslúžil, umrel pre nás, aby sme mohli mať my večný život. A preto vlastne Pán Boh nás miluje. Pán Boh nás v sebe volá, všetko toto, od čoho nás odvoláva a odrádza, je na to, aby nás chránil. Lebo vážne tie zlé, hriešne veci, ktoré sme tu čítali, na nič nie sú dobré a sú to veci, za ktoré sa často hanbíme, ktoré nám nič neosožia ani nášmu telu. Je to chvíľkový požitok z hriechu, ktorý za to vážne nestojí. Pán Boh samozrejme vie, že sme není perfektní a že nikdy nebudeme, ale Pán Boh od nás očakáva, aby sme proste sa snažili sa robiť taký ten progres, aby sme sa snažili zlepšovať a pracovať na našom vzťahu s ním, aby sme proste sa naučili, ako žiť podľa toho, ako nás volá a cieľom je snažiť sa zlepšovať a robiť aj hoci aj malé kroky na začiatok, aby sme sa dostali k veľkým výsledkom nakoniec, pretože to je to, čomu nás Pán Boh volá. Určite to nebude, že takto proste sa zmení a ľudia hneď prestanú hrešiť zo dňa na deň. Niektorým to je ľahšie, niektorým pomalšie, niektorým rýchlejšie, niektorých to trápi dosť, každý má svoje osobné hriechy, ku ktorým je viac náchylný, ku ktorým nie, ale Pán Boh je tu s nami, je tu pre nás, volá nás k sebe, aby sme robili pokánie, aby sme k nemu prišli a Pán Boh je ochotný nám pomôcť a odpustiť. Pán Boh nám odpustil, nám boli naše hriechy odpustené na kríži, aj naše minulé, aj budúce, aj terajšie hriechy. Na záver by som to chcel ešte ukončiť veršom, ktorý sa píše v Evanjeliu podľa Jána, kapitola 3, verš 16, lebo Pán Boh tak miloval svet, že dal svojho jediného syna, aby umrel na kríži pre hriechy nás všetkých a že ktokoľvek v neho verí, aby nebol zazratený, ale mal večný život. To znamená, že Pán Boh nás miluje, je tu pre nás, umrel pre nás, je ochotný nám odpustiť, ale musíme sa aj my snažiť robiť ten progres a zlepšovať sa v tom našom živote. Takže pokiaľ vás toto video oslovilo a cítite, že je stále nejaký hriech vo vás, s ktorým ste nezačali robiť to, čo máte, alebo nežijete úplne tak, ako by ste mali a niečo vám svedomie alebo Duch Svätý vyčíta, tak odporúčam vám, aby ste začali už teraz, pretože ako hovorím, druhý deň nášho života není slúbený. Nikto nevie, koľko dní má ešte na tomto svete. Pán Boh túži nás nájsť pripravených a preto robíme aj my všetko preto, aby sme sa mu odvďačili za tú jeho lásku, aby sme ho čakali pripravení a aby nás jeho príchod nenašiel nepripravených. Amen.